chystáme sa tuto po žltej Baníkovské sedlo. 2,50 že vraj to bude trvať. Máme teraz, že 5,16. Ešte trošku to pokračuje po asfaltke, ale potom by už mal začať trošku aj stúpačik. A onedlho sme hore. Tam, ako tam skôr niekde, ale o chvíľu. Počasíčko krásne, samozrejme. Čas máme, že 6,58. Čiže celkom dosť dlho. A sme na plesách. No, extrémne fúkalo, chcel som ísť po vrchu trošku ďalej. No, hrozná zima tam bola. Úplne mi skrehli prsty, tak som sa na to radšej vykašľal. Zbehol som dole a dal som si taký maličký traverzík. Tuto na plesa. To je krásne.
Skontrolujeme čas. 8:11. No tak to budem dole asi skôr. Sa mi zdá, že tu to ukazovalo, že chata je nejakú hodinu. Myslím, že je to tá spodná chata. Čiže za chvíľu som dole a koniec túry. Ale no, veľmi sa mi tam nechcelo byť, ako hrozná zima a hrozne fúkalo na tom hrebení. A ešte ísť takú trošku náročnejšiu časť, ešte aj vlhko dosť. Tak sa na to dneska vykašľam, možno na budúce. Tuto možno bude pekný výhľad. A to je krása. Krása, krása, krása. Idem si to zbehnúť dole, ešte skontrolujem, či som na správnej ceste. Vlastne. A za chvíľu som dole, no. A tuto vykúkajú ďalšie plecá. Ale trošku sa mi uvoľňuje tá kamera. Keď takto skáčem. To je výhľad. Tyjo, krásička. Býva tuto niekde poblízku, dal by som si takýto beh každý deň. To je luxus. No, beh, keď sa to dá nazvať behom, bola taká. Hore som nebehal to vôbec. To bol extrém. Takú kondičku ešte nemám. Alebo lepšie povedané, zatiaľ nemám. Lebo bude čoskoro. Tak a tuto máme ďalšie pleco. Maličké. Ale s krásnou lavičkou. A ďalšie. Vidím tam nejakú striežku. Tam asi budú ďalšie cedulky. Aspoň vidím, koľko ostáva. Len tam hore, ako tá cedulka ukazovala, že hodinu v tej chate, mne sa zdá, že na parkovisku je to ešte dosť ďaleko aj od tej chaty. Čiže koniec túry asi ešte nie je. A už sa dostávam do takejto viac zarastenej úrovne. Pred chvíľou som natočil jeden klip, ale pozerám a natáčam slow-mo. Už sa blížim k ďalšiemu plesu. To s tou striežkou, kde by mohla byť ďalšia časová informácia. Tak dobehnem tam a pozrieme čas, ako sme na tom. Tak dostal som sa k tej striežke a nie je to rozcestník, je to nejaká chata, ale to asi nebude tá chata, čo tam bola napísaná, tá je asi až dole. O, čo toto máme? Kačička. No,
A na hladine to už vyzerá, že začína pršať akurát. O, ďalšia kačička. Tak aby som ich nevyplašil. A začína pršať. Tak pozrieme aj čas, koľko zatiaľ máme. Je, že 8:30. A asi o takom to čase aj hlasilo, že má pršať trošku viac. Nie nejak extrémne. Trošku. Asi to bolo dosť dobré rozhodnutie, že teraz nie som hore. Sice ten dažď nemá byť nejaký extrémny, ale hrozná zima, hrozne tam fučalo. Máme tu ďalšiu tabuľu. Ahoj. Ahoj. Pri tabuli som nerozprával, lebo tam bolo veľa ľudí. Ale ukazuje na tú chatu pol hodinu. Našiel som tu takúto studničku. Začínam, dúfam, že voda je pitná. Samozrejme. A začína trošku pršať, no. Prvýkrát používam túto kameru, tak aspoň uvidím, či je vážne vodotesná. Budem mať takýto krst ohňom, respektíve vodou. Vylejem túto starú. Za chvíľu aj tak budem na chate, ale aspoň ochutnám horskú vodu. Dobrá voda. A tam dole už vidno asi posledné pleso tohto výletu. S tým dažďom je to také divné teraz, lebo chvíľku sa rozprší, ale fakt, že len tak na minútku a prestane. Zase sa rozprší a prestane. Ale mi to už kvázi môže byť jedno, lebo za chvíľu som pri chate a už to bude asi tá chata. No, takže to bola chata, na ktorej som sa nezastavil. A bežím rovno dole. Čo to tu ide za vonačík? Tyjo. Táto asi... Vláčik, som teda nečakal. Zase sa trošku rozpršalo. Asfaltka je celkom dlhá, ale dole kopcom aspoň.